Náš dobrý Otec v nebesiach, ďakujeme Ti za Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za túto knihu, ktorá nás sprevádzala celým týmto školským rokom. Tvoje slovo, čokoľvek Ty povieš ako Boh, je konečnou autoritou. K čomukoľvek sa vyjadríš. Tvoje slovo je našim životom, je svetlom pre nás. A tak ťa prosíme, aby aj v tejto chvíli si nás nasýtil. Sme závislí od Tvojho slova. Celý vesmír je závislý od Tvojho slova. Celé stvorenie. A my ako Tvoje deti obzvlášť. Prosíme, daj nám uši počuť, srdce, ktoré bude mäkké prijímať, oči, ktoré budú rozumieť. Stretni sa s nami v Tvojom slove. Amen. Tak sme na konci knihy Skutky. Minulý september sme začali túto sériu, sme nezastaviteľní, sme ju nazvali. A pozri posledné slova tej knihy. Posledný verš, posledné kapitoly znie: hlásal Pavol Božie kráľovstvo a učil o Pánovi Ježišovi Kristovi s úplnou odvahou a bez prekážok. Aj kvôli tomu poslednému slovu, tomu v tej fráze, sme dali názov, že nezastaviteľný. Boh je nezastaviteľný, Boží plán je nezastaviteľný, Božie slovo je nezastaviteľné. O tom to celé bolo. Ale to, ako to končí, treba do obrovskej miery čítať ako prekvapenie, že to tak je. Sme stále hovorili, že Lukáš je autorom dvojknihy a píše pre nežidovského priateľa a sponzora, ktorý sa volá Teofil. A úplne na začiatku sme hovorili, že píše, aby ho uistil. Hovorí, že chcem, aby si spoznal spoľahlivosť náuky, do ktorej ťa zasvetili. A na stranách týchto dvoch kníh spoznávame a sledujeme Boží plán. Plán obnoviť Božiu vládu skrze svojho kráľa nad celým stvorením. To bol Boží plán. Obnoviť Božiu vládu skrze svojho kráľa nad celým stvorením. O tom je ten dvojzväzok, tie dve knihy. A Ježiš je tým zachraňujúcim kráľom a preto zvesť o záchrane je potreba dostať úplne všetkým národom. A tá otázka je celý čas, či sa im to podarí. Ak ste boli s nami posledné týždne, asi mi dáte za pravdu, že to šírenie sa minimálne spomalilo. Tieto záverečné časti knihy sú ako taká vrcholiaca dráma, to najnapínavejšie. Tých posledných 10 minút filmu skôr ako dôjde k rozuzleniu. Dostane sa skutočne to svedectvo o Ježišovi aj do Ríma. Ak poznáš ten príbeh, tak je to bez šance v podstate, veď posol Pavol už 2 roky trčí vo väzení v Cezareji. Ďalšie spiknutie, ďalšie falošné obvinenia, ďalšie a ďalšie pojednávania a jeho situácia je horšia a horšia a horšia. Svetové mocnosti sú proti nemu. Všemocný Rím, politický a náboženský Jeruzalém je proti nemu. Kapitola 27 je kapitola, kde ten tvrdý odpor proti Božiemu zámeru úplne vygraduje. A žiaľ, nemáme čas prečítať celú a je o napínavej plavbe väzňa Pavla z Cezareji do Ríma. Je napísané tak, že stále viac a viac, keď ju čítaš, tak si vlastne hryzieš nechty. Keď čítaš, čo sa tam deje, hovoríš si, no nie je možné. Nie je možné, aby sa do toho Ríma nakoniec dostal. A zhoršuje sa to tak pozvolne. A najprv kapitola 27, tá plavba ide pomaly. Čo ale znamená, že nestihnú dobré počasie. Potom sa to zhorší. Pozri so mnou, od verša 13 budem čítať. 27. kapitola. Keď začal viať južný vietor, nazdali sa, že sa im podarí dosiahnuť, čo si zaumienili.
Zvihli teda kotvu a plavili sa tesne popri Kréte. Ale krátko na to sa strhol prudký vietor, ktorý sa volá Eurakilón. Keď sa vietor zmocnil lode a nebolo možné udržať kurz, nechali sme ním loď unášať. Keď sme sa dostali do závetria ostrovčeka, ktorý sa volá Kauda, horko ťažko sme zachránili čom. Keď ho potom vyťahli, zabezpečili loď tým, že ju podpásali. Potom v obave, aby nenarazili na pličinu Sirtis, zdvihli plachtu a takto sa nechali unášať. Burka nám ich však prudko zmietala, preto na druhý deň vyhadzovali náklad. A na tretí deň vlastnými rukami povyhadzovali aj lodné náradie. No keď sa už viac dní neobjavilo ani slnko, ani hviezdy a pritom burka zúrila stále nezmenšenou silou, začali sme strácať všetku nádej, že sa zachránime. Keď to čítaš ten príbeh, tak nevieš sa striasť pocitu, že sú to nielen politické, ale aj prírodné sily, ktoré nechcú, aby ten Pavol s tou zvesťou sa dostal ďalej. A Pavla v tej zúfalej situácii, tam potom ďalej čítame, že opäť povzbudí Boží anjel. A mu hovorí, že Boží posol sa musí, to je Boží plán, sa musí dostať do cieľa. 14 dní výchor túto neovládateľnú loď ženie Stredozemným morom, nakoniec namehnú na pličinu, loď sa rozbije, vojaci chcú všetkých väzňov pozabíjať, aby náhodou nezdrhli. Veliteľ stráže to zakáže a všetci dostanú na pláž a vyplavia sa na Malte. Pavol je tam medzi tými živými? Je tam. Stále žije. Atentát prežil. Lynčovanie davu v Jeruzaleme prežil. Súdy. Teraz stroskotanie. Čo by ho ešte mohlo zastaviť, aby sa dostal do toho Ríma? Pozri so mnou od 2. verša 28. kapitoly. Sú na Malte. Domorodci sa k nám správali neobyčajne láskavo. Rozložili oheň a všetkých nás prijali, lebo začalo pršať a bolo chladno. Keď Pavol nazbieral hrbu draždia a kládol z neho na oheň, zahryzla sa mu do ruky vretenica, ktorá unikla pred horúčavou. Keď domorodci uvideli, ako mu had visí na ruke, hovorili si, tento človek je iste vrah. Hoci sa zachránil pred morom, trestajúca spravodlivosť mu nedopraje žiť. On však hada striasol do ohňa a nič zle sa mu nestalo. Oni čakali, že čoskoro opuchne alebo padne mŕtvy. Ale keď už dlho čakali a videli, že sa s ním nič zlé nedeje, zmenili mienku a hovorili, že je Boh. Čo je toto za chlapa? Alebo ešte lepšia otázka, čo je to za Boh? Čo sa dozvedáme? Nič iné, ako to, čo sa aj Pavol musel naučiť. Ak ste tu boli minulý týždeň, Pavel rozprával svoje svedectvo pred kráľom. A tam on hovoril, že sám Ježiš ho zastavil na ceste do Damasku a Ježiš mu hovorí, že márne sa budeš spierať proti ostňu. Je to márne sa vspierať proti tomu, čo Pán Boh chce. Čiže v podstate Lukáš píše, hovorí, že vznešený Teofil, vy čitatelia, my čitatelia, Jano a ja, všetci, čo sme tu, buďte pozbudení, je márne sa vspierať Božím zámerom. Boha nezastaviš. A takto vrcholí táto kniha. S Ježišom na tróne si vždy na víťaznej strane. Aj keď by sa celý svet rozpadol okolo teba, všetko by zúrilo a búrilo sa. Ľudia, inštitúcie, príroda, Boh svoje zámery dokončí. Takže toľko dlhý úvod. A držme toto celé v pamäti, že Boha nezastavíš. A teraz prečítajme ten text, ktorý zachytáva dvojročné obdobie apoštola Pavla v hlavnom meste sveta, v Ríme.
Budem čítať od 11. verša až po koniec 28. kapitoly. Sledujte to tam so mnou. Po troch mesiacoch sme sa odplavili na jednej alexandrijskej lodi, teda z Malty, ktorá zimovala na ostrove. Loď mala v znaku blížencov. V Syrakúzach, kde sme pristali, zostali sme 3 dni. Odtiaľ sme sa plavili popri pobreží a dostali sme do Régia. A preto, že deň na to zavial južný vietor, za 2 dní sme priplávali do Puteol. Tam sme našli bratov, ktorí nás poprosili, aby sme u nich zostali 7 dní. A tak sme došli do Ríma. Keď sa tamojší bratia o nás dopočuli, prišli nám v ústrety až k Apiovmu fóru, to je 130 kilometrov pred Rímom, prišli v ústrety. A k trom krčmám, to je 60 kilometrov od Ríma. Keď ich Pavol uzrel, vzdával Bohu vďaky a nadobudol odvahu. Keď sme prišli do Ríma, Pavlovi dovolili bývať v súkromný s vojakom, ktorý ho strážil. Po troch dňoch Pavol zavolal popredných Židov. Keď sa zišli, hovorili mu: muži, bratia, ja som neurobil nič ani proti ľudu, ani proti zvykom otcov, no v Jeruzaleme ma uväznili a vydali do rúk Rímanov, ktorí ma na základe vyšetrovania chceli prepustiť, lebo nenašli na mne nejakú vinu hodnú smrti. No Židia sa proti tomu postavili a tak som bol donútený odvolať sa k cisárovi, ale nie preto, aby som z niečoho obžaloval svoj národ. Preto som vás teda zavolal, aby som sa s vami stretol a pozhováral, veď túto reťaz nosím pre nádej Izraela. No oni mu povedali: my sme o tebe nedostali z Judska nejaký list, ani sem neprišiel nikto z bratov, ktorý by o tebe povedal niečo zlé. Ale radi si od teba vypočujeme, ako zmýšľaš, lebo o tejto sekte vieme, že jej všade odporujú. Určili mu teda deň a viacerí prišli k nemu tá, kde sa Pavol ubytoval. Od rána až do večera im vysvetľoval a vydával svedectvo o Božom kráľovstve a presviečal ich o Ježišovi dôkazmi z Mojžišovho zákona a prorokov. Niektorí sa dali presvedčiť tým, čo hovorili, čo hovoril, iní však neverili. Keďže neboli jednomyselní, rozišli sa, keď Pavol povedal tieto slova: Duch Svätý dobre povedal vašim otcom ústami proroka Izaiáša. Choď k tomuto ľudu a povedz: budete len počúvať a počúvať, ale nepochopíte. Budete len pozerať a pozerať, ale neuvidíte. Lebo otupelo srdce tohto ľudu, ušami ťažko počuli, aj oči si zažmúrili, len aby očami nevideli a ušami nepočuli. Aby srdcom nechápali a neobrátili sa. A ja ich neuzdravím. Nech je vám teda známe, že táto Božia spása je poslaná pohanom a oni budú počúvať. Pavol celé 2 roky vo svojom najatom byte prijímal všetkých, ktorí k nemu prichádzali. Hlásal Božie kráľovstvo a učil o Pánovi Ježišovi Kristovi s úplnou odvahou a bez prekážok. Takto nám končí kniha skutkov. Môžem sa vás niečo opýtať. Čo by sme mali očakávať od života? Čo by mali očakávať veriaci? Cirkev, čo by mala očakávať? Biblia náhodou o tejto otázke hovorí veľmi veľa. A my máme často také jasné, osobné, konkrétne predstavy o tom, čo by sme chceli. Ožením sa predtým, čo dokončím školu, budem mať deti, zoberieme úver, predčasne ho splatíme a sem tam dovolenka, aspoň taká normálna, ale hlavne to zdravíčko, keby bolo. Také úplne normálne očakávania normálneho Slováka. A v piatok sme mali sobáš v Košiciach a tam sme na sobáše hovorili o modernom manželstve. Aké očakávania máme od svojich partnerov? Hovorí, že je pomerne normálne očakávať, že môj partner ma nejako nebude obmedzovať alebo sa ma bude snažiť zmeniť. Naopak, bude to niekto, kto mne dá priestor dosiahnuť moje sny a moje ciele.
veľmi niečo podobné počuť kresťanov, keď rozprávajú o cirkvi, čo očakávajú od cirkvi. Ideálny zbor je taký zbor, ktorý nejako zvlášť ma neobmedzuje a nemá odo mňa veľké očakávania. A naopak mne dáva priestor, aby som svoje talenty, sny a túžby mohol realizovať a uplatniť. To isté počuť kresťanov rozprávať o Bohu. Vedome či nevedome sa pristihneme, že chceme v podstate Boha, ktorý ma nebude obmedzovať. Ktorý dokonca ani sa ma nejak veľmi nesnaží zmeniť. Môže vylepšiť, dačo by mohol, ale že by ma zmenil. Chceme Boha, ktorý mne dáva priestor, ktorý naplňa moje sny, plány, túžby. To, čo ja by som chcel v tomto živote. Jedna autorka nazvala taký ten moderný pohľad na manželstvo, že ja manželstvo. A my by sme mohli nazvať ten moderný pohľad na cirkev, že ja cirkev, alebo ja Boh. Takéto očakávania nás ale nespravia nikdy šťastnými. Ani v tých manželstvách, ani v cirkvi, ani v našom vzťahu s Bohom. Lebo centrom reality, ak si si to ešte nevšimol, nie som ja. Evangelista Lukáš túto vec veľmi často zopakuje. Trón je už obsadený. Sedí na ňom skriesený Kristus. A kresťania to tak vyznávali, odkedy bola cirkev cirkvou. V tom apoštolskom vyznaní viery verím v Ježiša Krista, ktorý v tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia a sadol si po pravici Boha Otca Všemohúceho. A odtiaľ príde súdiť živých aj mŕtvych. Ty a ja, dnešná cirkev, my teda žijeme v tom časti príbehu medzi posadením sa na trón a tým druhým príchodom v sláve. Kde sme? Sme v medzičase. A ako žiť v medzičase? Medzi tým, že si sadol na trón a medzi tým, že príde druhý raz. Ak sme spolu strávili celý rok v tejto knižke, asi nás neprekvapí odpoveď. Hlásať Božie kráľovstvo a učiť o Pánovi Ježišovi Kristovi s úplnou odvahou. Tak sa žije v medzičase. To je Bohom určené poslanie cirkvi. Ak chceš knihu skutkov v jednej vete zhrnúť, tak by sa to dalo povedať, že kráľ je na tróne, ohlasujte jeho vládu. Kráľ je na tróne, ohlasujte všetkým jeho vládu. A v týchto posledných kapitolách on v podstate hovorí, že ak nie si súčasťou tohoto plánu, nie si súčasťou Božích plánov vôbec. Ak nie si súčasťou reálne tohto plánu, toho ohlasovania, toho medzičasu, nie si súčasťou Božích plánov vôbec. Lebo on iný plán nemá. Nemá taký pre tých ohlasovačov a iný plán pre tých neohlasovačov. Aké to je teda žiť v skutkoch 29, hej, po tej knihe? Čo očakávať v tomto medzičase? Bratislave, Leviciach, z Michalovec, neviem, odkiaľ ste, z Ukrajiny. Kapitola 28 nám necháva dve pozbudenia. Pretože Boha nezastavíš, dáva dva energeťáky. Ten prvý je, že napriek odmietnutiam očakávaj aj prijatie. Napriek odmietnutiam očakávaj prijatie. Kamkoľvek apoštol prišiel, to bola najčastejšia reakcia. Odmietnutie zvesti o Ježišovi. Židom sa Mesiáš na kríži slabý, pohanom smiešný. Jedni sa pohoršovali, druhí si klepali po čele. Všade úplne rovnaká reakcia. A napriek tomu Pavol príde konečne po tejto strasti plnej cesty do Ríma a nezmenil stratégiu. Čítali sme, že hneď po troch dňoch v Ríme si zvolal k sebe na byt popredných Židov,
Údajne bolo v Ríme cez 60 synagóg, cez 20 tisíc Židov. Pavol Židov uisťuje v prvom rade, že nie je v Ríme preto, aby na nich žaloval. Sice opakovane bol nájdený ako nevinný z tých obvinení, ktoré na ňu Židia dali, mohol by teda na nich žalovať, ale nechce. Hovorí, že bol som donútený odvolať sa k cisárovi, ale nie preto, aby som z niečoho obžaloval svoj národ. Verš 20, pozri. Preto som vás teda zvolal, aby som sa s vami stretol a pozhováral, veď túto reťaz nosím pre nádej Izraela. A tým myslí skrieseného Mesiáša. On je nádej Izraela. Kvôli nemu. Zavolal som vás, aby som vám hovoril o Ježišovi. OK, povedia mu. Super, dohodnime si lepší čas a zavoláme ďalších. 23. verš. Určili mu teda deň, viacerí, alebo lepšie slovo, že mnohí prišli k nemu tak, kde sa Pavol ubytoval. A od rána do večera im vysvetloval a vydával svedectvo o Božom kráľovstve a presviečal ich o Ježišovi dôkazmi z Mojžišovho zákona a prorokov. Od rána do večera s nimi otváral písmo, to, čo my máme ako starú zmluvu, a ukazoval im, pozrite, Ježiš je ten skutočný baránok, ktorý očisťuje všetkých od hriechov. Ježiš je tým novým chrámom, kde sa Boh stretáva s človekom. Ježiš je konečným prorokom, konečným kňazom, konečným kráľom. On je nádejou Izraela, on je Mesiáš, on obnoví tú Božiu vládu nad celým svetom. Celodenný seminár o tom, že Ježiš je naplnením nádeje Izraela. Keby ste teraz otočili úplne na začiatok, alebo určite si pamätáte, hneď prvú kázeň o skutkoch, keď sme hovorili, Ježiš 40 dní po tom, čo bol skriesený, čo robí? Presne toto isté. Zjavuje sa svojim učeníkom, aby im hovoril o Božom kráľovstve a dokazoval im s písem, že on je ten kráľ. Čo Ježiš na začiatku robí, to na poslednej scéne tejto knihy robí Pavol. Aké sú výsledky tohto najúspešnejšieho kazateľa? Ako inde. Viac odmietnutia ako prijatia. 24. Niektorí sa dali presvedčiť tým, čo hovoril, iní však neverili. Keďže neboli jednomyselní, rozišli sa, keď Pavol povedal tieto slova. Duch Svätý dobre povedal vašim otcom ústami proroka Izaiáša. Choď k tomuto ľudu a povedz, budete len počúvať a počúvať, ale nepochopíte. Budete stále len pozerať a pozerať, ale neuvidíte. Lebo otupelo srdce tohto ľudu, ušami ťažko počuli, aj oči si zašmúrili. Len aby očami nevideli a ušami nepočuli, aby srdcom nechápali a neobrátili sa a ja ich neuzdravím. Stále len počúvajú a nechápu. Stále len pozerajú. Môže celé týždne im otvárať písmo a nevidia. Prečo? Lebo oni si zatvárajú oči pred dôkazmi. Lebo si zapchávajú uši pred Ježišom. Problém týchto Židov nie je, že by sa k ním zvesť nedostala. Ich problémom je, že majú zatvrdené srdce. A to je pre nich duchovná samovražda. Nie a nie. Ježišovi ako kráľovi sa nepokloním. Nie, nebudem robiť pokánie. Pozor na zatvrdnuté srdce. Je to nanajvýš vážne. Ani tvoj problém nemusí byť, že málo toho viem. Počul si a vieš možno mnoho. Ale si povieš inokedy, neskôr, alebo vôbec. Odmietaš stočiť kurz svojho života. Odmietaš
sa vzdať svojich očakávaní na svoj život a odovzdať sa Bohu. Boh mňa nebude obmedzovať. Boh mi nebude hovoriť, ako ja mám žiť a kedy mám robiť pokánie. Chcem Boha, ktorý mne bude dobre robiť, ktoré moje túžby, plány, sny uskutoční. A tak sa Pavol otočí a v 28. verši hovorí, nech vám teraz známe, že táto Božia spása je poslaná pohanom a oni budú počúvať. Lebo Boha nezastavíš. On bude mať svoj ľud. Ak Židia odmietajú byť súčasťou tohoto plánu, nie sú súčasťou Božieho plánu vôbec. Ak tento plán odmietnú, iný nie je. Nie je evanjelium a evanjelium pre pohanov. Je len jedno evanjelium. Boží plán vždy bolo mať svojho kráľa nad všetkými národmi, nielen nad Izraelom. Takže napriek odmietnutiu mnohých, očakávajme, že Pán Boh bude zachraňovať. Takto je to podelené. My ohlasujeme, on zachraňuje. Pokračujme verne, odvážne, ďalej. To je tá prvá vec. A druhá vec, napriek obmedzeniam, očakávaj napredovanie. A možno sa to až tak ani nelíši, ale napriek obmedzeniam, očakávaj napredovanie. Nezabúdajme, že Pavol je stále väzňom. Má dvojročný lockdown. A pritom, posledné dva verše, verš 30, Pavol ostal celé 2 roky vo svojom najatom byte a prijímal všetkých, ktorí k nemu prichádzali. Hlásal Božie kráľovstvo a učilo Pánu Ježišovi Kristovi s úplnou odvahou a bez prekážok. V domácom väzení jeden vojak je non-stop reťazov pripútaný k nemu. Je obmedzený? Je veľmi obmedzený. Z tohto väzenského bytu napísal list Efeským, list Filipenom, list Kolosanom, list Filemonovi. A zboru do mesta v Filipách píše nasledujúce slova. Nemusíte pozrieť, počúvajte dobre. Pavel je v tomto zajatí a tieto slova píše do zboru vo Filipách. Bratia, chcem, aby ste vedeli, že to, čo sa deje so mnou, viac prospelo šírenie evanjelia. Takže to, že som v putách pre Krista, sa stalo známym v celej vládnej budove aj medzi všetkými ostatnými. Mnohí z bratov v Pánovi v rímskom zbore, posilnení mojimi putami, v dôvere odvážnejšie a bez strachu hlásajú slovo. Jeho obmedzenie bolo pre napredovanie. On je obmedzený, ale Božie slovo neobmedzíš. On je v putách, ale evanjelium je voľné. Pavol v svojom prenajatom byte prijíma všetkých Židov, aj nežidov, skeptikov, aj horlivcov, blízkych, aj nepriateľov a svedectvo o Kristovi sa šíri. Nie skazateľnice. On by rád kázal v synagógach, kdekoľvek mu dovolia. Nie z námestí, kde sa rozprával s každým, kto išiel okolo. A nie z prednáškovej sály, nie z Areopágu, z domáceho väzenia. Napriek obmedzeniam napredovanie. Napriek odmietnutiu rast a šírenie. Ten posledný verš v podstate všetko zhrňa. Taký ten posledný míľnik. Sme sledovali, že Lukáš dával také míľniky cestou, že keď sa skončila tá jeruzalemská časť, tak povedal, že a slovo sa šírilo všade. Potom sa to skončilo v Judei a slovo sa všade šírilo. A tu je posledný jeho míľnik. Ale je to zároveň verš, ktorým sa pozerá dopredu. Ako sme hovorili, keby existovala aj ďalšia kapitola, Skutky 29, v
presne o tomto by sme tam čítali. O hlásaní Božieho kráľovstva a o učení o Pánovi Ježišovi Kristovi s úplnou odvahou a bez prekážok. Napriek obmedzeniam, s úplnou odvahou a bez prekážok. Tak si možno, že predstav na záver len ty svoj vlastný kolektív. Konkrétne tvár, mena, svoju partiu. Možno s nimi sa chystáš na dovolenku. Možno si s nimi v kancelárii. Predstav si toto mesto, ľudí, do ktorých vrážaš, kde len chodíš. Našu krajinu. Alebo tento náš postkresťanský kontinent. Ježiš je na tróne. Ohlasujme evanjelium. Napriek mnohému obmedzeniu, niektorí ho príjmu. A napriek mnohým odmietnutiam, očakávaj napredovanie. Takto si to nastav, tie svoje očakávania pre svoj život. Takto pasuješ do Božieho plánu. Iný plán nie je. Toto je náš čas. Čas, éra, doba cirkvi, doba misie. Čas ohlasovania. Budem sa modliť. Ďakujeme ti, náš všemocný Boh, za to, že trón je obsadený. Ďakujeme ti za to, že na tróne tohto vesmíru a sveta sedí tvoj syn, ktorý je kráľom. Kráľom neba aj zeme, všetkého. On je ten, ktorý dal svoj život, ktorý bol skriesený, ktorý vystúpil a bol oslavený, ktorý sedí a panuje. Pomôž nám, aby toto bolo úplne jasné, aby potom bolo jasné, aj kde my do toho príbehu pasujeme. Aby sme aj my v tej úplnej odvahe a v nadšení z evanjelia ohlasovali Ježiša Krista všade. Lebo to je tvoj plán. Takto pasujeme do toho, ako idú dejiny. Až dokým nepríde tvoj syn v sláve súdiť živých aj mŕtvych. Prosíme, Pane, aby všetci, čo zatvrdzujú, čo plno počuli, ale si hovoria ešte nie a neskôr, alebo vôbec, prosíme, aby si ich získal ty sám. Amen.